Ak premýšľate nad obytným podkrovím, tak ste už mohli počuť, že z väzníkového krovu sa to jednoducho nedá. My hovoríme, že sa to dá a takéto projekty realizujeme pravidelne. Klienta táto alternatíva vyjde vždy výhodnejšie ako klasický krov z mokrého dreva. Vyhne sa tak problémom s praskaním a deformáciami mokrého dreva, čo môže spôsobiť do budúcna aj praskanie sadrokartónových podľadov. Pri tomto projekte sme realizovali podkrovné bývanie práve pomocou moderného väzníkového systému. Staticky je riešenie založené na hlavnom nosnom väzníku, ktorý prechádza zadnou časťou domu. V prednej časti sa nosný systém mení. Využívame tam klieštiny, s ktorými vieme priestor otvoriť a pripraviť ho na plnohodnotné bývanie bez nutnosti ďalších stĺpov či priečok podkrovy. Jednou z najväčších zaujímavostí tejto realizácie je, že sme pomocou väzníkov úplne nahradili potrebnú nadmurovku. Vďaka tomu klient ušetril na tehách, vence ani pomornicu nebolo treba robiť zvlášť. Všetko bolo súčasťou presne navrhnutého väzníkového krovu. Tento spôsob prefabrikácie nám prináša ešte ďalšie dve veľké výhody. Vysokú presnosť každého detailu a citeľnú úsporu materiálu v porovnaní s tradičnými riešeniami. Navyše sme vôbec nemuseli meniť architektonický koncept domu. Zachovala sa svetlá výška, Super. ostalo dostatok miesta aj denného svetla a výsledný priestor pôsobí vzdušne a otvorene. Ďalšia silná stránka tohto riešenia je použité rezivo. Celý krov sme vyrábali z certifikovaného reziva C24. To má až o 40% vyššiu pevnosť oproti klasickému drevu. Navyše, vďaka svojej hustote a kvalite spracovania nie je potrebné chemické impregnovanie. Výborne odoláva vlhkosti a hnilobe, čo je najlepšia prevencia dlhodobej životnosti krovu. Vďaka správne navrhnutému väznikovému krovu môže byť vaše podkrovie nielen pohodlné, ale aj úsporné a bez zbytočných kompromisov po vzhľade či funkčnosti. Oplatí sa myslieť inovatívne. Pri správnom návrhu sa aj z väzníkov dajú vytvoriť krásne, moderné a svetlé podkrovné priestory. Ak hľadáte riešenie pre obytné podkrovie, ktoré bude funkčné, stabilné a estetické, radi vám pomôžeme s návrhom a realizáciou. Neváhajte nás kontaktovať.